Kapustu si dáme do misky alebo hlbokého taniera. Pridáme na drobno pokrájanú cibulku. Ak mám doma, tak zvyknem ešte pridať aj jarnú cibulku. Okoreníme rastcov. Potom si pripravíme nálev. Do hrnčeka s vodou pridáme 3 až 4 lyžice cukru a poriadne rozmiešame. Potom pridáme ocot. Ja mám rada vinný balzamikový, ale niekedy použijem aj jablčný, ale kľudne môžete aj obyčajný. Len ten je silnejší, preto odporúčam namiesto 4 lyžic použiť len 3. Nálev dobre rozmiešame a potom vylejeme do kyslej kapusty. Kapustu s nálevom zamiešame a pridáme 3 lyžice panenského olivového oleja. Opäť všetko zamiešame. Okoreníme smletým čiernym korením a ak treba ešte osolíme. Šalát dobre rozmiešame a hotovo. Jednoduché však, rada ho napríklad jedávam s talianskými cestovinami aglio olio peperoncino. Krásne dorovná mierne pikantnú chuť cestovín a ako sa na záhori hovorí, dobre to spolupasuje. Dobrú chuť!